Túto dubajskú čokoládu som našla na World Markete a keďže je teraz už všade, ja hovorím, že naozaj všade, bola som aj na benzínke, aj tam bola. Hovorila som si, že ešte skúsim pár z nich, ktoré nájdem. Táto je od značky, ktorú som ja neskúšala ešte. Skúšala som predtým dve, ktoré môžete nájsť na mojom profile a taktiež som robila aj svoju vlastnú, ktorú môžete nájsť na mojom YouTube. Poďme teraz skúsiť práve túto. Takéto čokoláda neboli tak zle. Takto nejak vyzerá. To hneď ako nevidíte taký ten proste ešte stále mokrý vnútrajšok, tak viete, že to proste nebude ono. Poďme skúsiť. Ale viete čo? Táto je asi najlepšia zo všetkých, čo som skúsila, čo sa dajú kúpiť. Tie pistácie sú tam, že minimálne, čo podľa mňa by to spravilo úplne, že geniálne, keby tam boli viacej cítiť. Teraz to proste len dobrá čokoláda, ktorá chrumká, by som asi povedala. Ak chcete skúsiť túto na World Markete, tak máte dokonca kodík Janščík na -5 € z prvej objednávky, takže